takže sme tu v zostave traja. Ja, Andy a Marianka. Marika, pardon, ešte raz. Čaute ľudia, dneska je Medzinárodný deň vtipov, takže tu máme ďalší diel vtipov. Sme tu v zostave traja, ja, Andy a Marika. Dneska tu máme tatkovské vtipy, neplujeme vodu, ale nesmieme sa absolútne zasmiať, ani pousmiať, ani nič. Takže, let's go. Good luck. Počuj, Dežo, prečo nemáš rád zimu? Lebo vtedy sa nedajú kopať zemiaky. OK. Syn hovorí otcovi. Som hladný, oci. Otec na to. Ahoj hladný, ja som táta. Príde starček na nádraží k pokladni a hovorí pokladničke. Prosím si jeden lístok. A kde ho chcete? Sem, do ruky. Áno. Aký je rozdiel medzi orlom a krtkom? Žiadny. Obaja žijú pod zemou. Až na orla. Pekný. Sused. Fajčia vaše kravy? A čo vám šibe? Tak potom vám asi horí maštáľ. OK. Oci, môžem ísť von a pozrieť sa na tú kométu? Áno, ale nepribližuj sa moc blízko. Rozprávajú sa dve kamarátky. Predstav si, bola som s Mírom týždeň na lyžiach v Alpách a bolo veľa snehu. Ja ti ani neviem. ale to sa... Dobre. Co má spoločného jahličnatý les a kapesník? Smrk. To bol pekná taká hračka so slovami. Taká úplne, treba to tak tiež tak navnímať. Malá Anička ide okolo spálne, nakúkne cez kľúčovú dierku a vraví. A to mi mamička vraví, že si cmúľam palec. Lebo mamina cmola Klára. Wow. Jemu to až teraz došlo. Wow, OK. Pani učiteľka telefonuje domov ockovi Peťka. Dobrý deň, Peťko si neustále vymýšľa. Mali by ste s tým niečo robiť? Ocko odpovie. Tak mu povedzte, že to robí veľmi dobre, ja žiadneho syna nemám. Dobre, idú dvaja policajti. Áno. Policajt A a policajt B. Áno. Hej. A policajt A vidí mŕtvého vtáka, tak povie aha, mŕtvý vták. A policajt B sa pozrie hore a pýta sa kde? A vtip je vlastne v tom, že mŕtvý vták by bol na zemi, dole, chápe? Čiže mŕtvý vták nelieta, lebo je mŕtvý, tak je na zemi. No áno. Takže vlastne vtip je v tom, že ten vták je na zemi a ten policajt sa pozrie hore do neba, že tam je mŕtvý vták. No vlastne, hej, to dáva zmysel. A to je dobrý vtip ináč. To je jeden super vtip. Príde ocko domov a hovorí, dnes večer na mňa nečakajte. Prečo, oci? Pretože som už dorazil. Chcel by som si vyskúšať tie šaty vo výklade. Nech sa páči, ale predsa nebolo by to lepšie v kabíne? Do keľu ja sa zasmial. Dobre no. Doktor, ten simulant z dvojky práve zomrel. Doktor, no tak to už vážne prehnal. Araňa, požičaj 100 eur. Mám len 50. Tak daj 50 a 50 mi budeš dlžná. Matematicky. Ako sa hovorí človeku, ktorý nemá rád rýžu? Bazmatik. Držíme sa. Viete, ako sa nazýva cigánske bojové umenie? Dick Fu! Toto ne. Čo nula povie osmičke? Máš pekný opasok. Rozprávajú sa dva kamaráti. My sa každý deň pred jedom modlíme, a čo vy? My sa nemusíme, naša mama vie variť. Aha. Áno. Toto treba tiež tak vlastne navnímať, precítiť. Je na to, učiteľ na telefóne. Hovoríte, že Martin je nachladený a nemôže dnes prísť do školy? A s kým hovorím? Hlas, tu je môj otec. Čo? Jaj, chápeš, akože, že jeho otec, že akože, chápeš, sa hral na orca. Hej, chápem. To je strašne vtipné. Príde opilec do krčmy a hovorí. Sem 2 CD rumy a jeden internet. Jasné, áno. Môj pes stále naháňal ľudí na bicykli. Zašlo to až tak ďaleko, že sme mu ten bicykel museli zobrať. Janko po prvý raz vidí páva a hovorí. Ocko, pozri, tá sliepka práve kvitne. Oci, indiáni sa malovali, keď sa chystali bojovať, však? Presne tak, odpovie ocko. Tak si daj pozor na mamu, je v kúpeľni a niečo chystá.
Ako dobre. Šiel som si kúpiť maskáče, ale žiadne som nenašiel. A potom Snehulienka spala a spala. A prestaň sa ma Dežo pýtať neustále, s ktorým škriatkom. Dobre, učiteľka. Peťko, poď k tabuli. Peťko. No, tak som sám zvedavý, čo ste ma naučila. Opitý chlap zastaví okolo idúceho chodca. Prosím vás, koľko hrčí mám na čele? 3? Výborne. Ešte 2 stĺpy a som doma. Vieš, aké boli posledné slová smrteľne jedovatého hada? Adoriti, som sa zase kúsol do jazyka. Jaj, nie, dobre no. Istota je istota, povedala babka a vpichla do detka 5. nôž. OK. Vieš, ako sa povie smutnému kvetináču? Truchlík. V parku sa rozprávajú dvaja detkovia. Čo si dostal na Vianoce? Ale epileptický záchvat, ale babka si aspoň oprala. Dobre. Čo má spoločné puls a orgazmus? Ani pri jednom ma nezaujíma, aký vôbec mala. Ide babka po lese a zrazu nájde na zemi podkovu. Otočí ju a zrazu koň. Koň. Akože koňa, chápeš? Otočí a koň. Áno. Vieš, prečo sa kartárka urazila? Pretože si to zle vyložila. V Bratislave podvečer pri stavbe močí Černoch. Idú okolo policajti. Vy tu pracujete na stavbe? Nie. Tak odhoďte prosím ten kabel a choďte preč. Spadol mi štipec. Akej farby? Drevenej. Wow. Do lekárne vstúpi chlapík a hovorí pani magistre. Prosím vás, čo by ste mi mohla ponúknuť na, viete, no, totiž ja trpím sústavnou erekciou. Tak to vám môžem dať byt, stravu a 3000 mesačne. Príde rytier za kráľom, siahne do vreca a hovorí, tu máte hlavu draka. Kráľ siahne do vreca a hovorí, tu máš ruku princeznej. OK. Viete, čo robí muž, keď zje iba 8 Viagry? Podpichuje. Vybehne kapor na kopec a z celej sily zakričí. Čo Marika, ako to vidíš? A Marika iba. Platíš dane? Ne. Áno, platím aj Jane, aj Katke, aj Alici, aj Lucii. Prečo vajíčka nemôžu rozprávať vtipy? Pretože by mohli prasknúť od smiechu. Čo povie dažďovka, keď spadne do taniera so špagetami? Sakra, to je ale grupač. OK. Čo povie jedna stena druhej? Stretneme sa v rohu. Hovoril si niečo? Tak som dobre počul. Keď sa dva vegetariáni dostanú do hádky, stále sa to volá beef. V bare hrajú dvaja poker. Ja mám 3 SA a vy? Iba revolver a v ňom 2 guľky. Takto ste vyhrali, pane. Príde policajt do obchodu. Prosím vás, máte hnedé kožené poltopánky? Máme. Aké máte číslo? 158. Nemám rád ľudí, ktorí hovoria, že vek je len číslo. Vek je zcela zjavne slovo. Viete, čo majú spoločné žena a víno? Čím starší ročník, tým väčšia opica. Ďakujem, že ste pozreli toto video, pasíte nám like, followik a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute a píšte nám ešte do komentárov. Čaute, pa. Zdravím vás. Si vyľakal... Prepáč, Marika, prepáč. Mariku si vyľakal. Prepáč.